Polož ho. Dobre. 30 sekúnd. Môžeš, Ričo, máme to. Čo skúšaš? A ešte si nenamontoval svetla, budeš zle vidieť. Čo chceš naopak? Na kameru. Ďalšiu kameru. Takto alebo takto? Počkaj. Tak. No. Tam? Tak, práve. To je silno. Čo silno? Hodiť. Hodiť a dohora. Nie do hora, rovno. Rovno hodiť, ale silno, nie. Hodina ti už vypadla. Nemá takú silu. Skús! Nelúbi sa im to. Oni máš vyskúšané? Dobre, to je v pohode. Dobre. Nie do hora. Áno, žije. Ale niečo sa... To tam má byť, táto antenka. Áno, áno. Tak nič mu není. Nič sa mu nestalo. Išiel síce po krydle, ale nič sa mu nestalo. No. Finálne! Prvý ide do toho kúpiť normálny motor. Koľko musí mať dotáčok? Tento má nejakých krajské vrtlo okolo 9000. Čiže to musím cítiť, že to ťaha? Na túto vrtulu sa používa tak 1000 otáčok na volt. No 1500 otáčok na volt. Čiže minus 10 000 otáčok a viacej. Baterka bude nabitá na 12 voltov. Čiže 12 000 otáčok? Tak, takých 17 000. A keď budeš letieť iba rovno, budeš to potreboval zdvihnúť, tak pôjde. Také 1500 na volt. Aha. No vidíš, aký dojde motor, no. Ale zatiaľ to prešlo, hen 2 pády a... Je to jak nové. Akurát ňufak trošku utrpel. No, rodina letela, no, stačilo. Stačilo? Konec?